Priamo z tréningu teda, Ľubo Belko, najlepší hráč mesiaca, šetrí ťa tréner Sema? Nie, určite nie. Ako vidíš ten tréning, čo ste všetko robili? Tak obsahovali sme prihrávky a cvičenie na reflex. Ktoré bolo možno také pre teba naj? Tam cvičenie, prihrávkové cvičenie. Čo hovoríš na ostatných brankárov, akí sú priamo na ihrisku? Tak výborný. A ešte by som sa teda opýtal, taká výborná sezóna za tebou. Máš ešte síly aj na takýto tréning? Tak určite áno, šetril som si ešte na tento tréning niečo, a aby som niečo ukázal. Vysvetlím ešte, ako sa brankár MŠK Žilina v takom ofenzívnom mužstve, v takom ofenzívnom klube môže stať najlepším hráčom. Tak to neviem povedať tak z hlavy. Čo hovoríš na tú sezónu? Všade sa hovorí iba o tom, ako ste vyhrali, ale musíme pripomenúť to, že keď sme vyhrali, alebo respektíve keď ste vyhrali ten turnaj, tak to bolo bez inkasovaného gólu. Bolo to dobrá obrana alebo dobrý brankár? Tak bola to podľa mňa výborný výkon celého mužstva. Zo každého zápasu sme išli s cieľom vyhrať a to sa nám aj podarilo a zaslúžene sme sa stali majstrami. Stalo to za to tento tréning, čo by si odporučil ostatným chalom z akadémie? Tak nie, sa určite snažia a raz budú určite aj oni tu.